Kostio. Ahoj. Prišla som kúknuť Luizu. No, vidíš to. Asi tu nie je. A čo robíš? Ale takto si tu sedím, čakám na Maja. A pozerám si staré fotky. A to je strašné, keď to človek tu vidí, že ako ten čas beží. O, to je pravda. Pozri sa, aký je tu Samko malý. A už to bude skoro 15 rokov. A ty vieš, že som jeho krstný? Jasné. Ale stavím sa, že ty nevieš, že ja som krstná Oliho. Fakt? Uh-huh. Tak to sme potom skoro rodina. Zvyšinutý. Pozri sa, aký si zlatý. No. Počujem, a čo to vlastne znamená byť krstný a krstná? Ty to nevieš? Nie. No sú ako náhradní rodičia. Keby sa Majovi a Luize niečo stalo, tak ho dostaneš na starosti ty? Áno. Hej. To akože sa bude musieť o neho starať a tak? Samozrejme. Budeš sa musieť o neho postarať. A to je veľká zodpovednosť. Ahojte. Ahoj, Andrea. Ahoj, Majo. No čau, Majo. A ty si dobrý chytrák. Si mi nikdy nepovedal, že sa bude musieť postarať o Samka. Čože? Vieš čo? Dosť bolo tých sprostostí. Začneš cvičiť, prestaneš chlastať, dáš sa dokopy, dobre? Lebo ja nechcem mať na zodpovednosti pubertiaka.